že by ste sa dali koučovať? Pokiaľ pracujete v nejakej firme, v korporátnom biznise, ste manažer, tak je veľká pravdepodobnosť, že ste sa s týmto pojmom stretli, pravdepodobne aj sami už ste si nejaký ten coaching vyskúšali. Potom je tu ale okrem manažerov v korporátnom biznise veľká skupina ľudí, ktorí uvažujú nad možnosťou tzv. Life coachingu. Life coaching je coachingový proces, ktorý pojednáva alebo venuje sa témam alebo problémom, ktoré súvisia s bežným životom, ako napríklad sú vzťahy, rodina, výchova detí, naplnenie, zmysel života a tak ďalej. Mnoho ľudí ale odrádza práve to, že akoby nevedia, čo od coachingu ako takého môžu očakávať. Nevedia, čo môžu očakávať od jednotlivého coachingového sedenia. Poďme sa najprv pozrieť, čo by teda človek, ktorý zvažuje, že bude coachovaný, mohol očakávať od coachingu ako takého. Pokiaľ ste informovaní alebo ste si niečo naštudovali, tak viete, že coaching je podporný, mohli by sme povedať facilitačný proces, kedy v partnerskom vzťahu medzi coachom a coachovaným dochádza k objavovaniu potenciálu v coachovanom. Coachingový proces nie je o tom, že by vám coach dával nejaké rady, nápady alebo myšlienky, alebo že by dokonca riešil veci za vás. To je taká základná a zásadná vec, ktorú si je potrebné v sebe nejakým spôsobom uvedomiť alebo vysporiadať. Pretože pokiaľ hľadáte odpoveď alebo požadujete odpovede na svoje problémy, na svoje otázky, na témy, ktoré vám v hlave rezonujú, tak možno coaching nebude ten pravý nástroj pre vás. Pokiaľ si ale veríte v tom, že všetky zdroje na vyriešenie problému v sebe máte a potrebujete možno len nastaviť zrkadlo, potrebujete niekoho, kto by vás priviedol k riešeniu, tak vtedy bude coaching pre vás správnym rozvojovým nástrojom. To je taký ten širší kontext, čo očakávať od coachingu. Poďme sa teraz pozrieť, čo by sme mohli očakávať od samotného coachingového sedenia. Ako také coachingové sedenie prebieha? Čo sa v ňom deje? Pre niekoho je to veľká neznáma, ktorá môže byť tak trošku desivá, nebude to nejaká manipulácia, nejaká hypnóza alebo niečo podobné. Nie, určite nie, nič také sa na coachingovom sedení nedeje. Pokiaľ už ste sa teda rozhodli, že vyskúšate služby nejakého coacha, tak v mnohých prípadoch vám coach ponúkne bezplatné prvé sedenie. Skrátka, dobre, stretnete sa s človekom, ktorý vás niečím zaujal, ktorý pracuje ako profesionálny coach. Toto prvé sedenie má väčšinou taký informatívny a zoznamovací charakter. Tá informatívnosť je v tom, že vám bude vysvetlené, ako také sedenie prebieha, v akom rozsahu, v akých intervaloch a podobne. A keď to zoznamovacia fáza, alebo ten zoznamovací aspekt je v tom, že je veľmi dôležité, zvlášť v coachingu, aby ste si tak povediac vy a váš coach sadli aj osobnostne. Niekedy tá chémia medzi ľuďmi nemusí fungovať. Je to úplne prirodzené, niekoho vidíme poprvýkrát, nič o tom nevieme, ale vyvstanú v nás nejaké antipatie. Tieto antipatie je potrebné rešpektovať a nie je nutné púšťať sa do spolupráce s coachom, ktorý nám jednoducho nejakým spôsobom nesadol. No práve naopak, možno by to bolo úplne kontraproduktívne. Pokiaľ teda máte dohodnutý, alebo teda máte za sebou takéto prvé sedenie, tak ste sa dozvedeli, že coachingové sedenie môže trvať od hodiny do dvoch hodín napríklad, alebo do troch, ale väčšinou tá hodinka je takým štandardom, že tá intenzita môže byť od jedného týždňa, kedy sa stretávate s coachom raz za týždeň, až po raz za mesiac alebo raz za dva mesiace, že tá hodina je vlastne po obsahovej stránke naplnená predovšetkým tým, čo si vy ako klient do coachingového sedenia prinášate. To je logické. A vy ako coachovaní ste vlastne majiteľom obsahu. Vy rozhodujete o tom, o čom to coachingové sedenie je. Preto je dobré, keď chcete ísť a využiť služby coacha, aby ste mali zhruba v hlave, možno nie úplne celkom jasne, ale aspoň takú približnú predstavu o tom, na čom chcete v coachingovom sedení pracovať.
Môže to byť nejaká téma, téma, ktorá pochádza z vašej práce, téma, ktorá pochádza z vášho osobného života. Potom sa vás coach bude pýtať na cieľ, ktorý chcete dosiahnuť v tomto sedení. Čím podrobnejšie, konkrétnejšie a špecifickejšie si vy viete tento cieľ zadefinovať, tým ľahšie sa vám ho potom podarí vyhodnotiť a samozrejme on aj dosiahnuť. Potom prichádza fáza a táto fáza sa odlišuje v závislosti od toho, k akej škole coach patrí alebo aké metódy a techniky používa. Ale vo veľkej všeobecnosti by sme mohli povedať, že sa jedná o hľadanie možností, o hľadanie spôsobov, ako sa k tomu danému cieľu dopracovať. Keď hovoríme o cieli v coachingu, tak by možno ešte stálo za to zmieniť, že existuje cieľ pre jedno dané konkrétne sedenie, napríklad to, na ktorom sa práve zúčastňujete, ale vy sa môžete rozhodnúť aj pre cieľ dlhodobejšieho charakteru, ktorý si napríklad nastavíte na začiatku coachingovej spolupráce a viete, že máte napríklad 10 coachingových sedení, ste si objednali, a na konci týchto 10 coachingových sedení vás čaká nejaký väčší cieľ. Takže ako coachovaný si môžete určiť taký ten cieľ čiastkový alebo malý, ktorý vyriešite na jednom sedení, ale môžete si definovať aj cieľ, ktorý povedzme vás čaká na konci roka. Takže máme tu nejakú tému, nejaký cieľ, nejaké očakávanie, je tu nejaká práca. Táto práca, alebo čo pre túto prácu kouča typické je, že by vám mal dávať množstvo otázok. Otázok, ktoré podporujú vašu kreativitu, schopnosť nachádzať riešenia v sebe. Hovoríme aj o tzv. Otvorených otázkach, ktoré majú podporiť vaše uvažovanie, vašu kreativitu, to, čo som už povedal. Táto fáza hľadania riešenia je akoby takou najkľúčovejšou alebo môže byť najdlhšou v tom coachingovom sedení. Ale pozor, niekedy sa môže stať, že vy ako coachovaní cítite, že chcete niečo zmeniť, že chcete na niečom pracovať, ale neviete presne, čo to je. A vtedy je podstatná časť toho coachingového sedenia venovaná tomu, že hľadáte váš cieľ. A je to úplne v poriadku, je to takisto regulárna súčasť toho coachingového procesu. Pokiaľ prebehla nejaká fáza hľadania riešení, tak záverom býva dobré vytvoriť si nejaký akčný plán. Váš coach sa vás môže opýtať, dobre, teraz viete, čo máte urobiť. Kedy to urobíte? Kto vám v tom môže pomôcť? Aké iné podporné faktory vám môžu pomôcť pri zavádzaní týchto zmien, na ktoré ste práve teraz prišli? Takže odchádzate akoby s nejakým balíčkom na cestu, s nejakým akčným plánom, v rámci ktorých máte napríklad aj zadefinované konkrétne kroky. Čo budete robiť, kedy to budete robiť, ako vypozorujete, že zmena bola efektívna a podobne. Na záver sedenia sa vás taktiež coach môže opýtať na vyhodnotenie, na vaše vyhodnotenie coachingového procesu. Môže vám položiť otázky, ktorými sa váš coach bude snažiť zistiť, čo pre vás bolo najprínosnejšie v tom coachingovom sedení, čo vás akoby najviac pomohlo. A naopak taktiež sa bude zaujímať aj o to, čo nepovažujete zo svojho hľadiska za prínosné alebo užitočné. Je to užitočná spätná väzba pre kouča, ale aj pre vás, pretože to ďalšie sedenie, ten proces toho ďalšieho sedenia môže byť postavený na informáciách tohto sedenia, čo fungovalo a čo nefungovalo. Pokiaľ hovoríme ešte o obsahu, čo sa tam môže odohrávať, väčšinou je ten proces postavený na prostej verbálnej komunikácii, ale nič sa nedeje a nemusíte sa zláknúť, keď napríklad vám dá coach niečo nakresliť, použije flipchart alebo vás postaví a bude žiadať od vás, aby ste niečo znázornili, niečo, čo je vám akoby prospešné, niečo, čo vás pohne. Hovoríme o dramatických technikách a tak ďalej. Čiže to sú skôr už také tie konkrétne nástroje, ktoré coach môže používať k tomu na to, aby napríklad vám umožnil pozrieť sa na veci inak,
aby zmenil tú optiku, ktorou sa pozeráte na svoje problémy a tým vám práve umožnil získať nejakú novú alebo čerstvú perspektívu. Keď odchádzate z coachingového sedenia, určite je veľmi dôležité a každý coach to ocení, pokiaľ mu sami dáte nejakú spätnú väzbu, ale to sa vlastne deje, ako som hovoril, v tom okamžiku, kedy sa vás coach pýta na to, čo bolo prospešné a čo nebolo prospešné. Takže, skrátka dobre, zhruba toto môžete očakávať na coachingovom sedení. Určite to nie je všetko, ale je to taký štandard, s ktorým sa veľké množstvo coachovaných klientov stretne. A pokiaľ vás napadnú ešte nejaké otázky, ktoré sa týkajú coachingu, coachovania, toho, že vy sami uvažujete nad tým, že by ste sa zúčastnili coachingového sedenia, tak neváhajte, dole v komentároch je na to priestor, prípadne mi môžete napísať na moju mailovú adresu martin.prodaj@gmail.com.